my vám dáme indíciu. Vy, Monika, to, čo voniate, lebo niečo ovoniavate. Áno. Vám vonia? Vám áno, je to pre vás vonia. Príjemná áno, vôňa? Áno, privoniavame áno. To, všetci to privoniavame. Lebo väčšinou, ja to robievam, pretože mne to extrémne vonia. Tak ale, ty, Vlado, ja som ťa videl šatník, čomu všetkému ty privoniavaš. Našim tajným hosťom by mohla byť dáma. Nie je to dáma. Ale to ešte nemusí znamenať, že to nie je žena. Ježiš. Náš host je z Českej republiky. To je dobrá otázka. Či hrá na gitaru a napríklad... Hej. Má dcéru? Má, no to som zvedavý, kam ideš teraz, hej. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.